Dobre, takže dobrý deň ľudia, dneska vás vítam u nového videa a zahráme si Pet Simulator 99. Keď sa pýtate, odkiaľ som zobral tieto pety, tak to ešte keď som nenatáčal videa, ale nebojte sa, tiež ich mám a ideme získať si čo sme dostali predmarkový dobrý. Z tohoto dokážeme získať, keby ste vedeli, toto huge, a čo mne ešte sa nestalo. Ale teraz ideme do novej area. Mám automatický kliker, to som skúpil. A buy. Koky, toto je kamera veľa toho hovora. Equipment hoverboard. No, my tu dám auto, klik. A vlastne pôjdeme do trading plty niečo predať, lebo mám tu toho veľa. Card right into person. Jasné. Skúsime to. Time to ride. Yes. Tak toto sa mi podarilo. A ideme. Sakra. Pokazujem. Ale to úplne prvé. Sakra. Ty! To čo? Oh, seriously now, right, bro? Go away. What? Shit. Pustiť. Are you seriously? Pustiť. Weep. Seriously? Dobre. A teraz nepridávame rýchlo. A toto musíme sa dostať. Do toho Big Games. Toto sa trošku pohľadne. Ako toto hra je zbytočná. Trošku sa snažím. Ale tam je nejaká cesta, takže tam zastavím a zoberiem si ju. A netrvá to ani tak až moc dlho. Tak nespadnete. To, čo sa stalo. Keď sa takto prejdeme do toho Big Games, tak neprejdeme. Are you seriously? Ja som 2+. A takto, keď tam prídeme, tak je v pohode. Áno, často chcem. Kto ju chce? Tu je ich fakt málo ľudí, lebo je to druhá hra po Pet Simulatoru X, takže a vytvorili ďalšie, ešte dve tu máme. Takže som aspoň rád, že pozeráte. Ale dostávam sa dokáže. Prosím. Tak už to... Ja to robím sám normálne. Ne. No tak nedá.
Dobre. No, tak s týmto neviem, či sa niekam dostaneme. Prosím. Toto proste je ťažké. Medzi tým, čo tu budeme jazdiť, chcem vám povedať, že nešlo komentovať kvôli tomu, že som dodal, že môže to byť pre deti, takže teraz už by to malo ísť, takže som vám chcel povedať a prosím dávajte lajky, odbery a ďalej pokračujte. A toto bolo všetko. Dobre. Za chvíľu ideme na prvé, trvá mi to 4. Je to múdrejšie. Dobre. Toho tu napadlo každého kida, ale nikomu sa to nepodarilo. Všetci išli s tým vozíkom. Ale ja to robím takto. Už mi to trvá minútu. Tak to bude trvať. Ešte. Open! Ty vole! Niektoré vypadli. To sa robí srandu. Ešte nám sa potom 3 zabáčky a už len rovná cesta. Už 2 minúty mi to trvá ako hoši. Shit, bro! Tak toto som skoro sa posral. What the fuck? Dobre, opatrne. Ešte... Možno by som nespadol rovno do vody. Tam je tam nebezpečné. Spadnem a prd získam. Vlastne by som teraz mal skočiť do toho diamantového zoznamu, že pozrite sa, čo už som išiel. Už mi to trvá, za chvíľu to budú 3 minúty. Už to sú 3 minúty. Ty vole, toto je hard. A potom už tá rovná cestička bude prechádzka rúžový sa dúfam. Ne, že spadnem, lebo keď už keď spadnem, jazdem pre toho hubou, tak sa zabijem. A možno spadnem do 5. Už som skoro tam. Rewards, a čo dostanem? Aj dnes idem naťažili aj 3 milióny. No to veľmi dobré pety. Ale nemám ešte. Nikdy som získal ešte ani jedného huge.
Áno, som božák. Ale mám tu dosť tímov. Mám tu druhý tím, tretí tím a štvrtý tím a piatý tím. Ale toto sú z tej scary sezóny, takže nepoužívajte to, lebo tieto sú dobré. A chcel sa dostať huge. A za chvíľu pôjdem do ďalšej lokácie. Yes! Ako viem, že nie som nejaký pecka youtuber, ale som rád, keby ste aspoň dávali lajky a hlavne odbery. Odbery ma zaujímajú. Ale ja to točím aj pre srandu, aby som vás pobavila, aby som ja vás pobavil. Aby som sa aj ja ale pobavil. Ty vole, tak toto je koľko, bip. Za chvíľu použijem svoju abilitku. A to je sila. Teraz sa pozrite. To je moja abilitka. Ničenie. Boj. Let's go, môj peký. Mám to strašne veľa dobrých. A mám tu aj strašne veľa enchantov. A tento je X a tap power. To som teraz preč a dal coins. A dal tiež patch a dal tam diamond. Alebo lucky X. Dodal tiež. A teraz potrebujeme coiny. Takže pokračujeme. Makáme. Hop. Reward. Oh gosh. Claim it a claim. A mám ešte použiť flag. Strašne veľa, ale použijem magnetovú a diamantovú a magnet flag. Použiť. A teraz potrebujeme 200, pokračujeme, bojujeme, Som rád, že to tu mám. Je to sranda, ale už sa mi tie diamanty kopia, wow. Lebo tie diamanty sa mi chodia. Ako všetci chcú huge, ale ja huge nemám. Bye! Do another level and air. Neviete, ak to je ťažké tu ťažiť. Diego sme area. Je tu veľa toho area. Takže chcel by som vám povedať, že pre toto video by to bolo všetko. Ďakujem, že ste sa na toto video pozerali a dovidenia a pekný deň.